Ste hrali v mnohých filmoch a potom vás televízni diváci Jojky začali intenzívnejšie vnímať nástupom paneláku. To bolo v 2007? 2008? Myslím, že 2008. Áno, bolo to hrozne príjemné a dodnes som povedal, že som vďačná Palkovi, Bobovi, Nebohému a Andymu Krausovi, že ma vlastne angažovali, že som sa opäť dostala do povedomia slovenských divákov a tajne dúfam a pevne verím, že sa im bude tá nová verzia paneláku opäť páčiť, pretože si myslím, že je to celkom vtipne napísané, že Andy chytil nový vietor do plachát a má také svižné pero s krátkým E. Takže snaď. Ťa pozná Vládko, že hneď podotkla, že no, áno, pero áno, s krátkým E, aby z toho nebolo zase niečo. Andy ho pozná.